Sme na to dvaja. Vy keď ste dvaja, tak si niečo prehadzujete? Už pri pohľade som vedel, že to bude blbosť. To znamená, že hrá sa s niečím. Áno. To je taká loptička. Hekisek? Toto. Môže to byť hekisek, ale môže to byť aj sepak takrav. To sa je s rýžou, alebo... Dá sa. Je sám? Je. Šport? Šport, áno. Sme v hokeji? Sme v hokeji. Otázka znie, hrá náš host v Zámori? Áno. Je Dubničan? Je Dubničan. Je to hráč, ktorý v posledných, ja neviem, 4 sezónach mal vždy nad 20 gólov v sezóne? Mal. Jak sa volá do všetko? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.